V situácii, keď v živote rozhodujú sekundy, sa môže ocitnúť ktokoľvek a kedykoľvek. Pár jednoduchých a správnych úkonov prvej pomoci rozhodujú o živote a smrti. Stalo sa to približne pred rokom. Učila som sa na svojej internátnej izbe, keď zrazu niekto začal volať o pomoc. Vybehla som na chodbu a zbadala kamarátku, ako ležala na zemi. Okolo nej pobehovalo približne 5 až 6 študentov. Priskočila som k nej a videla, že ide pravdepodobne o epileptický záchvat. Priskočila som k nej a urobila všetko preto, aby bola v bezpečí a nezranila sa. Záchrannú službu nebolo potrebné volať. Záchvat trval krátko, po nadobudnutí vedomia sa kamarátka priznala, že zabudla vziať lieky. Sama som bola účastničkou vážnej dopravnej nehody, pri ktorej iba jednoduchý zákon hlavy zachránil postihnutej osobe život, čím sa uvoľnili dýchacie cesty. S prvou pomocou som sa stretla pri mojom pobyte v zahraničí. Konflikt bol v Taliansku. Moja suseda, ktorá bývala o poschodie nižšie, mi začala zúfalo búchať na dvere a povedala mi, že moje dieťa sa dusí. Tie schody to boli vlastne 2 sekundy a medzi tým som rozmýšľala o Heimlichov manévre, prehotla cukrík. Prišla som, vedela som, naučila som sa to v autoškole. Ale vlastne len to dieťa som zobrala, bolo to 5-ročné. Takto som ho prehla cez koleno, 5 úderov medzi lopatky a ten cukrík vyplul. Heimlichov manévre nebol potrebný. Bohužiaľ, tiež mám smutnú skúsenosť, kedy bolo potrebné poskytnúť prvú pomoc. Na strednej škole som bývala na internáte a keď som prišla zo školy, našla som kamarátku v kúpeľni s podrezanými žilami. Hneď, ak som ju zbadala, som schmatla prvý uterák, čo mi bol po ruke a priložila som jej na ruku. Zakričala na kamarátky a zavolali sme záchranku. Následne som jej urobila tlakový odväz. Až po odstupe času som si uvedomila, že keby som tak rýchlo nekonala, už medzi nami nemuselo byť. V každej život ohrozujúcej situácii zachovajte pokoj a kľud, pretože strach a panika môžu situáciu len zhoršiť. Nebojte sa pomáhať!